Minule som bol na masáži. Je to už dávnejšie a vtedy som mal také obdobie, že som dlhšie nemeditoval. Dával som si schválne nejakú pauzu a bolo to približne 3 týždne bez meditovania. Ako som tam tak ležal, tak ma začala napadať moja vlastná myseľ. Veľa myšlienok, veľa rôznych myšlienok. A chcel som myseľ upokojiť, ale nešlo to. Bola to dlhá masáž. A približne až tak po 3/4 hodine sa mi podarilo tú myseľ utíšiť tak, aby bol konečne pokoj, aby nastal ten vnútorný kľud a aby som opäť pocítil tú nekonečnosť, tú lásku, to spojenie s tým svetom, s tým vesmírom, so samým sebou. A ja som si tak uvedomil vtedy takú zaujímavú vec, že v dnešnej dobe alebo celkovo ľudské správanie nás vedie k tomu, aby sme stále zamestnávali nás samotných. Aby sme stále niečo robili, aby sme išli s kamarátmi von, aby sme kecali, debatovali, aby sme telefonovali, aby sme pozerali nejaké videá, aby sme hrali hry, aby sme pozerali film, aby sme počúvali hudbu, aby sme cestovali, aby sme kráčali, aby sme čokoľvek robili. Jednoducho len, aby sme utekali pred samým sebou. Pre veľa ľudí je toto strach byť niekde sám so samým sebou a byť potichu, nemôcť sa niekde pohnúť a je to možno pre niekoho až príliš silná konfrontácia, že má pocit, že by sa z toho zbláznil a na druhej strane pre niekoho, ako napríklad pre mňa, to je niečo ako výzva, nejaké pozretie sa na samého seba, aby som si uvedomil, kým som, čo robím, prečo mám také myšlienky, prečo ku mne chodia a že by som mal zase začať meditovať. Potom som opäť začal, samozrejme, mám rád takéto plánované pauzy, pretože mi ukážu aj tú druhú stránku mince. Chcem vás trošku ponabádať k tomu, aby ste si našli čas sami na seba, aby ste vybehli do lesa na prechádzku, aby ste išli niekde možno pri vodu si lahnúť a len tak ležať, opalovať sa, alebo sa bývali niekde na terase, ísť možno sami na kávu a odložiť ten telefón, odložiť to, na čom sa zvyknete zabávať vašu myseľ. Nepustiť si ani hudbu, ani nič, iba počúvať samého seba, tie myšlienky, analyzovať ich, pozorovať ich. Keď sa dáte do úlohy pozorovateľa, začnete mať viacej sily, pretože už sa aktívne nepodielate na zotročovaní samého seba vašou mysľou, ale iba pozorujete vaše myšlienky, prečo ku vám chodia, aké to sú myšlienky a či by ste nechceli viacej pokoja alebo iný spôsob myslenia. Myšlienky, ktoré ku mne v takýchto obdobiach chodia, používam aj ako spôsob konfrontácie, aby som sa zamyslel nad tým, čo mi to beha hlavou, či to není zbytočné, odkiaľ to prichádza, ako som bol nahladený, kam som smeroval. A keď si uvedomíte, že keď začnete cieľene napríklad myslieť na vaše pekné predstavy, na váš vysnívaný dom, tak v podstate ako keby, nehovorím, že to tak je, ale hovorím ako keby, tie časy, kedy vtláčate do svojej mysli predstavy o vašom vysnívanom dome, o krásnej záhrade, o peknom partnerstve, o peknom partnerskom vzťahu, tak ako keby vtedy meditujete, pretože vytesnávate akékoľvek myšlienky a zanechávate vašu mysel čistú, naplnenú iba obrazom, ktorý sa vám páči a teda sú to viacej pozitívne vibrácie, viacej pozitívne naladenie, než keby tomu necháte chaotický priebeh. Takže čo chcem týmto videom povedať? Uvedomte si, že vaša mysel môže byť aj váš kamarát. Pozorujte ju, snažte sa, vyhráte si jeden deň, kedy sa nebudete jednoducho zamestnávať čímkoľvek. Odložite telefón, iba spravíte potrebné veci, odložite televízor, seriály, všetko a pôjdete straviť čas sami so sebou. Niektorí ľudia chodia na pobyty v tme a to musí byť veľký, krásny, transformačný masaker, na ktorý sa ešte necítim, ale mám ho taký niekde v zozname veci, ktoré chcem spraviť. A takéto niečo, strávenie času samých so sebou, alebo aspoň na tej masáži na hodinku, vám ukáže, ako na tom ste, či sa dokážete vystať a či by ste sa z toho možno nezbláznili. A potom si uvedomíte, že možno je na čase začať viacej meditovať, alebo ak ste meditujúca osoba, tak vám už možno takúto konfrontáciu vôbec netreba, pretože vašu mysel dokážete upokojiť behom krátkej chvíle. A človek, keď začne opäť pravidelne meditovať, tak behom pár sekúnd má tú myseľ pokojnú. A je to naozaj otravné,
keď tá myseľ vám nedá pokoj a tie myšlienky vám nedajú zaspať a stále máte pocit, že chcete niekam utekať, že chcete utekať pred tými myšlienkami. Ale vy sa nedajte. Vy si uvedomte, že vy ste tu ten, ktorý môže stanovovať akési pomyselné pravidlá. Vaša myseľ je ten najsilnejší nástroj, aký ste dostali. Vaše srdce, vaše zámery, vaša láska. Majte krásne dni. Ahojte.